Narodila som sa v Humennemanu, tam som bývala. Som sa vydala, zmenila som meno, tak preto. V práci som zrovna bola, že si môžem potom až nejako takto vyzdvihnúť. Nie bežne ako ostatní ľudia, ale takto. Sú to ľudia, ktorí sú starší, aby jednoducho nemuseli chodiť, takže my sme nikdy nepristupili ako okolité štáty, že do určitej doby všetci musíte si vymeniť. Zneužiť sa to, ale v tom prípade, pokiaľ ten, ktorý by proste nepravom sa zmocnil tohto dokladu a vedel by k nemu ten ochranný bezpečnostný kód. Bez toho, že by vedel tento kód, tak sa to nedá zneužiť.